Aktuálne ideme odozdať nehnuteľnosť. Je to už taký úplne posledný krok v rámci procesu predaja. Taká oficialita, že ideme odozdať nehnuteľnosť budúcim teda majiteľom. Kvázi už sú majiteľia, lebo prebehla notárska úschova, prebehol predtým podpis kúpnych zmluv, prebehol zápis do katastra, čiže celá táto postupnosť a ideme robiť protokolárne odozdanie nehnuteľnosti. Zároveň som si pre budúcich majiteľov aj tých predošlých majiteľov pripravil nejaké darčeky, aby im to pripomínalo aj ten proces a tú spoluprácu so mnou. Pri tom protokolárnom odovzdaní sa tam spisujú aktuálny stav vodomera, elektromera a podobne. Následne sa tam nahlasuje prepis, takže to už je iba taká formalita, ale aj s tým potrebujú častokrát naši klienti pomôcť, nakoľko robia to raz za život, alebo ešte to nikto nerobil niekedy, áno, alebo to aj predtým niekto za nich vybavil. Takže aj teraz sme súčinní a pomôžeme im s týmto a verím, že to prebehne jak má, aby sme sa mohli vrhnúť na ďalší projekt. Ešte som si pre obidve strany pripravil nejaký malý darček, nejaký prezent. Niečo tu mám pre dámy a zase niečo pre pánov, takže verím, že aj jednu aj druhú stranu poteším takýmto malým darčekom. Ideme na to.